Áno, natáčame. Dvaja scenaristi. Dobrý večer, vítajte pri našom celovečernom filme. Ideme pozrieť. Hľadá sa kondička. Otváraj. Pardon. Nohy, to byly nohy. Hľadáme príšeru. Lochneskú príšeru. Talianskeho Lochnesa. Giorgio Moroder. Je to príšera s golierom vyhrnutým až hore. Počuli sme, že sa nachádza v toskánskych lesoch. Podobne ako Chupacabra. Brudíme sa tu onými ťažkými plodmi. Kapradinami. Šmaj! Máme tu zákusa. Skrývame sa. Jebať. Ježiš, počuli ste to? Počkaj ma! Počkaj! Stoj! Kde si, čo robíš? Do piči. Čo je? Ježiš. Ne, počkaj, to bol Chupacabra, to není on. Kurva! To je jeho hlas. To bol! Brd. Kurva! To bol? Počkaj, stoj. Tady nejaký šuchot. Nemôžem. Bože, to sú hlasy, ja to neviem Hej, tam bol nejaký pohyb. Počkaj, Tomáš. Áno, čakám. Ja nemám to. Čo to bolo? Tady máme nejakú tabulu. Pozor, tu značka. V lese. A to je človek! Otoč tú kameru. V lese je značka. V lese značka človeka. To musí byť znamenie. Čo je? Glunglang, Lurio, To je Zurich. pravá noha, ľavá noha. Čo robí Zurich v Taliansku? Kurva, vajca. Čo robí Zurich? Zurich v Taliansku. To nemôže byť len To tak. je rozcvička. To nemôže byť len tak rozcvička. To je rozcvička. Taliani sú tlstí, necvičia. A je to číslo 4. Pokračujeme. Blikajúce svetlo, dochádza nám batália! Videl si to. Tam. Počkaj, približím to. Tam. Potom mi to nezjeza. Toto nebude počuť, že? Do piči, čo to tam, to všetko tady bliká. Samé lesy, blúdime sa tadiaľ. Čo to bol za zvuk? Tam niečo počujem. Ideme ďalej, ideme na číslo 5. Maskujeme sa. Training day. Maskujeme sa. Training day. Ďalšie číslo, poď sa. Už sa blížime. Už je 48. Dve nohy. Počúvaj to. Ježiš, počuť. Zvuky. Ježiš, Maria, to boli hlasy. To bol. Číslo 5. Ďalej nemôžeme ísť. Čo to je?